Ja som bol na vojne 2 roky a potom po 5 rokoch ma predvolali na manévre. A mne sa nechcelo ísť na manévre na, neviem, 6 týždňov alebo koľko to bolo, tak som išiel k známemu lekárovi, že aby mi dal také potvrdenie, že som chorý. Tak vymysleli, že mám žalúdočný vred. No tak na tej vojne to akceptovali a povedali, že aby som prišiel o rok, že uvidia. No a o rok som prišiel do Hurbanových kasární, ráno o 6. samozrejme som bol predvolaný. A tam v miestnosti za stolom sedel jeden dôstojník, hodnosť si netrúfam povedať, ale možno, že kapitán. A vedľa neho doktor, ktorý mal ráno o 6. v prítmej miestnosti slnečné okuliare a pred sebou sklenú fľašu plnú mlieka. Vtedy mlieko bolo v sklených fľašiach. Tak vidieť ráno o 6. človeka v tmavých okuliaroch s mliekom, tak vám je jasné, čo robil celú noc. A tento mal o mne rozhodnúť. Tak som tam dosť v tréme sedel a on povedal: súdru Hlasica, musím vám oznámiť veľmi smutnú správu. Dosť som sa zlákol. Na základe lekárskych vyšetrení sme nútení vymazať vás z radov Československej armády. Pochopil som, že žartuje, a tak som sa chcel pridať a povedal som: ja dúfam, že naša armáda aj bezo mňa bude naďalej taká schopná, to bolo v 69., tak vieme, aká bola schopná, aj naďalej bude taká schopná ako doteraz. A na to ten dôstojník, ktorý tam sedel, povedal: ešte šťastie, že každý rok prichádzajú noví branci, ináč sme v ryti.